buď úprimný aspoň k sebe. Na prvom mieste je klub a za ním dlho nič. Nie. Jeho láska k basketbalu i už dvakrát rozdelila. Chceš so mnou radšej bojovať? Bude vojna. Ďakujem, Jake. Teraz už nemám žiadne pochybnosti o predaji klubu. Musím spracovať Franky, aby mi prenechala svoj podiel vo firme. Ako to chceš docieliť? Najjednoduchšie bude, ak sa do mňa Franky znova zamiluje. Dokáže ich tento raz. Rád ťa vidím, Franky. Škoda, že nemôžem povedať to isté. Opäť spojiť? On ťa miluje. Nie, on je dotieravý, je egoistický, je bezohľadný. Hra na lásku. V piatok o 20:30 na Doma.